Hovorom vystúpi miestny obyvateľ, pán Rudolf Weiss. Prajem všetkým pekný deň. Silovým zložkám, príslušníci silových zložiek Slovenskej republiky, policajti, vojaci armády Slovenskej republiky, aj vy špecialisti zo SIS. Prihováram sa vám ako váš bývalý kolega, ktorý už pred 20 rokmi odišiel do zálohy v hodnosti podplukovníka Československého letectva. I keď mojou náplňou práce bolo ošetrovanie a prevádzkovanie leteckej techniky, museli sme absolvovať aj iné, pre nás vtedy neobľúbené časti práce. Mobilizačné plány, politické školenia o boji proti triednemu nepriateľovi. Verte mi, vtedajšia štátna moc a jej silové zložky v nej boli oveľa organizovanejšie a bolo ich oveľa viac, ako je vás dnes. Keďže sa to aj tak celé zrútilo ako domček z karát, všetci dobre vieme, že sa to mohlo stať len preto, že si to oni sami prijali, zorganizovali a sofistikovane pripravili. Áno. To, že sa im to podarilo bez krvi preliatia, si aj dnes s odstupom času zaslúži uznanie tohto profesionálne prevedeného podvodu. Verte mi, nebola to ulica, ktorá si vybojovala tzv. Slobodu. Opakujem, bol to profesionálne prevedený podvod najvyšších predstaviteľov EŠTB a v to úzkej spolupráci s KGB a CIA. Dnes však už nič také nehrozí, aby zmena tohto absurdistanu na Slovensku nastala zhora a nebodaj, aby ju organizovala SIS. My všetci, ktorým leží na srdci osud Slovenska a život našich detí a vnúčat, vieme, že si budeme musieť nápravu tohto slovenského absurdistanu vymôcť sami a z dola. Nakoľko zberba z parlamentu a vlády Slovenskej republiky, to je jedno, aké je farby, za posledných 23 rokov tu poriadok nechce. Chce istoty, ale len pre seba. S poskytovaním istôt však nepočíta ani s vami, vážení policajti. Vás si drží len preto, aby ste tieto istoty zakonzervovali a udržiavali status quo. Verte mi, neobraciam sa na vás tým, aby ste zajtra vy všetci príslušníci silových zložiek zavesili uniformu na klinec. Veď kto by za vás platil hypotéky za vaše králikárne, ktoré sme my dostali zadarmo? Nežiadam vás, aby ste neplnili rozkazy nadriadených. Len vás prosím, používajte pri svojej práci rozum a srdce. Stále si predstavte, že proti vám na druhej strane stojí váš brat, sestra, sused, bývalý spolužiak, spolužiačka základnej školy, ktorí už toho majú dosť. Veď všetci nemôžu byť policajti a vojaci. Nemusíte nám, vážení policajti a vojaci, verejne prejavovať svoje sympatie. Prosím vás len o to, keď budete doma v kruhu svojich najbližších, na ktorých vám ozaj záleží a za ktorých by ste boli ochotní položiť aj svoj život, zamyslíte sa v duchu nad tým, na ktorú stranu sa postavíte, keď príde na lámanie chleba. Verte mi, tá doba sa neodvratne blíži. Určite to nebude zajtra, ani o pár mesiacov, ale nepotrvá to roky. Musíte sa sami už teraz vo svojom vnútri rozhodnúť, či chcete brániť istoty vyvolených, alebo pomáhať a chrániť svoju najbližšiu rodinu, susedov a spoluobčanov mesta. Určite nie sú vaši najbližší tí, čo vám nasľubovali istoty. Ani tí, čo sprivatizovali mozolej našich dedov a otcov. Verím vášmu zdravému rozumu a srdcu, že keď príde na lámanie chleba, rozhodnete sa správne. Tak,
ako sa rozhodli vaši kolegovia v decembri roku 1989 pri účtovaní s Nikolajom Čaušeskom v Rumunsku. Ďakujem vám za pozornosť.